Dostal som poznámku a taktiež som dostal aj pokarhanie. Čože? Že sme hrali Tortilla Challenge, tak sme si teda napustili teda ústa plné vody a sme sa s tortilami kameň papier nožnice, kto prehral, dáva tomu druhému tortilo a ty si vyzvala mňa. Áno. A teda niekoľkokrát po zeme si vyhrala a si to fest užívala. Mladí sú dnes hodiny na sociálnych sieťach, sú hodiny pri počúvaní rôznych podcastov. Prečo nevyužiť tento priestor a aj takýmto spôsobom sa im prihovoriť? Vedeli by ste si predstaviť, že by ste sa vy nejaký deň obliekli do nejakého streetwear outfitu, alebo nejaký by ste si dali taký dobrý, poriadny drip? Vítajte pri sledovaní podcastu Stretnutie s otcom Andrejom Bránickým. Do tohto podcastu si pozývam ľudí, ktorí sa ma môžu pýtať rôzne otázky, ktoré ich zaujímajú, či už z ich osobného života, alebo zo života ľudí, ktorí žijú okolo nich. Do dnešnej časti som si pozval študentku, žiačku, ktorú učím už 3. rok, momentálne 9. na základnej škole a volá sa Julča. Julča, vitaj. Ďakujem za pozvanie. Prosím, teším sa, že si ho prijala, že si prijala túto výzvu. Ako sa cítiš? Mám zmiešané pocity, ale cítim sa dobre. Ja som si ťa zavolal aj kvôli tomu, že teda rada rozprávaš, čo teda je na hodine častokrát počuť. A zároveň máš nejaké skúsenosti s moderovaním. Áno. Tak dúfam, že ti to pôjde a dúfam, že tento čas bude naozaj prínosný aj pre nás, aj pre tých, ktorí to budú sledovať. Ja dúfam. Tak odozdám ti slovo, poďme na to. Dobre, ďakujem. Takže, pán kaplán, začneme hneď tak z hurta. Keďže má určite tie 3 roky, tak určite ste už za tie 3 roky na našej škole dali nejaké poznámky. A to, čo podľa mňa veľa ľudí zaujíma, že či ste aj vy niekedy dostali nejakú poznámku alebo pokarhanie. Áno, dostal som poznámku a taktiež som dostal aj pokarhanie. Čože? Fakt. Na základnej škole to bolo áno. No, tak povedzte nám niečo o tom. O pokarhaní? Áno. Tak dostal som pokarhanie riaditeľa školy dokonca. Čo? To by som na vás vôbec nepovedala. Asi viacerí nie. Ale teda dostal som pokarhanie riaditeľa školy. A dostal som ho takým spôsobom, že bol som v 8 vtedy a naša pani učiteľka, ktorá nás učila telesnú, tak celej triede chlapcov vysypala do telocvične volejbalové lopty a teda, že máme si hrať volejbal a skúšať nahrávky, smeče a tak ďalej. No ale keď to vysypete celej triede chlapcov a ona odišla, no tak vyzeralo to skôr ako druhá svetová, ale nie ako volejbal. No a v tom celom zápale som ja strelil veľmi silnú pecku nohou, že som kopol do tej lopty, no a ona akurát otvorila dvere, no a som mu trafil. Takže bolo z toho pokarhanie. Bola v poriadku? Áno, prežila to. Zajímavé. Vedeli by ste si povedať, že ste boli vzorným žiakom, alebo teda tým loptošom? Tak aj po tomto pokarhaní určite som bol loptošom. A neviem, niektoré pani učiteľky mi hovoria, že som bol taký vzorný a tak ďalej, ale to myslím si, že som aj niekedy vyrušoval a že bol som taký dosť živý už od škôlky, od narodenia prakticky z toho, čo mi rozprávajú moji rodičia, takže som bol naozaj také veľmi živé dieťa. No a sa to prejavilo určite aj na základnej a potom aj na strednej škole, aj keď na strednej to už bolo troška iné, ale určite boli tam teda aj nejaké poznámky, ja som troška niekedy nevedel tak obsedieť, takže bol som šťastie loptošom. Dobre, to máme spoločné. Bol nejaký teda učiteľ, lebo určite máme každý z nás ťažké obdobia ako žiak a že či tam bol nejaký učiteľ pre vás, za ktorého ste vďační a pomohol vám s náročnými teda obdobiami v škole? Určite. Na základnej škole si zvlášť pamätám niektoré pani učiteľky, 2 mi teraz tak napadajú, tak veľmi konkrétne, ktoré ma tak sprevádzali počas tej cesty na základnej škole a ktoré ma tak pozbudzovali v tom celom a videli možno tak potenciál nejaký, ktorý som mal a tak ma aj posúvali do niektorých vecí. A taktiež na strednej škole som mal výborné pani učiteľky, niektoré, ktoré tiež boli pre mňa takým veľkým povzbudením. No a nehovoriac o seminári, tam viacerých profesorov a kňazov, ktorí ma sprevádzali, tak som im veľmi vďačný za to celé, že vďaka týmto ľuďom som taký, aký som určite.
bolo pre vás náročné byť žiakom? Lebo napríklad, ja mám tiež také obdobia, že tiež pre mňa veľmi náročné, škola, známky, a teraz som sa na 9. A viem, aký to je pocit, strach o strednú školu, či ma príjmu, kde budem o budúcnosť. A mali ste aj vy niečo takéto podobné zažívali a ako ste sa z toho dostali? Vedeli by ste dať takú nejakú radu, odkaz? Tak pamätám si ten prechod základnej a strednej školy. My sme ešte vtedy nerobili také príjmačky, ako robíte vy teraz, ale tak boli tam nejaké prihlášky a podobne. Ale to, čo mne pomáhalo, že cestou, troška som tak musel ísť o 2 ulici ďalej, ale na strednú školu, kde ma aj zobrali, tak bola taká kaplnka, vlastne v meste, kde som býval, v Tvorošine, na Medvedzi, na Starom Medvedzi je taká kaplnka, tak ja som častokrát táde chodieval. A aj keď bola zamknutá, tak ja som si tam chodil ráno niekedy kraknúť k tým dverám a bolo vidno na bohostánok. Tak toto a taktiež keď som išiel zo školy, tak som sa tam niekedy zastavil a zvlášť keď som mal nejaké ťažšie chvíle alebo skúšky alebo potom už neskôr, keď ma čakali maturity, tak som táde vždycky chodieval, častokrát aj ráno a častokrát aj potom, že som iba tak na chvíľočku si tam kľakol a som poďakoval alebo poprosil pána Ježiša o niečo, tak toto mne pomáhalo veľmi. A na základnej škole tiež som chodil tou istou cestou, ale vtedy počas základnej školy si pamätám, že som sa nezastavoval pri tejto kaplnke, to až na strednej škole, ale zasa pri takom kríži, že po ceste tiež je taký kríž pri ceste a tam som sa vždycky ako chlapec prežehnal. A aj keď som išiel na bicykli alebo pešo alebo tak vždycky tam som sa tak prežehnal. A toto mne tak nejak pomáhalo, keď tak spätne, ale to je zaujímavé, to som si ani neuvedomoval, ale teraz keď sa spýtal, mi to napadlo. Keď ste hovorili tu predošlou otázkou, že mali ste aj nejakú traumu zo školy, ktorú si nesiete až doteraz? Trauma mi asi nenapadá, ale napadá mi viacero takých nepríjemných momentov, že pamätám si, že keď som bol chlapec napríklad, neviem, v ktorej som bol triede, ale ešte na prvom stupni základnej školy. A bol som napríklad dohodnutý s mojím ockom, že príde po mňa a niečo sa opozdil, proste sa mu nedalo, meškal chvíľu. Tak ja som sa vydal cestou, teda, že idem domov. Ja som to mal 1,5 kilometra zo školy a veď som chodieval pravidelne pešo, ale toto tedy mal prísť po mňa. A už ako ja som sa vydal na cestu, tak som videl, že ide auto, ale ja som ho už nestihol a potom išlo po moste a na niekoľkokrát sme sa vlastne obišli, že on nevidel mňa a ja som videl jeho. A tak to bolo pre mňa nejaký taký náročný moment, ktorý si tak spomínam. Už sme sa aj s ockom, keď som bol dospelý, k tomu vrátili. A bolo zo pár aj takých nepríjemností, možno so spolužiakmi alebo s pani učiteľkami, ale nič asi také veľké zásadné. Mali ste nejakého najlepšieho kamaráta? Určite. Ste za ňou vďační? Pomáhal vám napríklad s tými náročnými obdobiami alebo v škole? Pamätám si, že proste ako partia my sme sa tak zdržali a podporovali, že sme chodili spolu von alebo hrať futbal alebo na nejaké, neviem, akcie a podobne. Tak toto mi tak pomáhalo, že taká partia, ktorá vzájomne, tak sme sa nejak držali, podporovali. Ja chodím teda na cirkevnú školu, tam ma teda učíte a nedávno som mala birmovku a stalo sa mi napríklad obdobie, že bolo proste leto a nejak som nemala čas na Pána Boha, alebo ako to povedať, proste už som nemala taký moc duchovný život a teraz aj počas školy mám tak niekedy pocit, že nemám na to proste ako keby čas alebo zabúdam na Pána Boha a myslím si, že aj viacerí ľudia toto, možno tak vnímam to tak, že to tiež majú tak podobne, že proste boja sa alebo majú taký zlý pocit, že sa proste niečo zle stalo, že sa Pán Boh na nich hnevá alebo necítia tú dostatočnú podporu a že poradili by ste nám napríklad, alebo aj osobne mne, čo s tým robiť? To, čo mi napadá, že bolo by skvelé, keby sme sa všetci, aj teda mladí, naučili zastaviť a len tak nerobiť nič. Ako myslíte? Napríklad si každý deň nájsť aspoň 5 minút, kedy si len tak o pokoji sadneš, napríklad ty konkrétne, že si o pokoji sadneš a budeš len tak sa snažiť vnímať, že dobre, tak teraz som v Božej prítomnosti, že teraz dovolím Bohu, že sa môže na mňa pozerať. Že Pane Bože, že ty sa na mňa pozeraj. Že chcem byť len takto s tebou. A nemusíš mu ani nič hovoriť, ani nemusíš ho nič prosiť, ani za nič ďakovať.
Len tak byť s ním. A možno budeš niečo cítiť a možno nebudeš cítiť vôbec nič. Je to v poriadku. Ale toto mi napadá ako taká vec, že poviem ti to na príklade. Neviem, či si už mala frajera. Mala si už frajera? Áno. No, tak si mala frajera. A keď si teda mala frajera, tak podľa mňa si sa s ním rada rozprávala. Ale boli aj chvíle, kedy si len tak bola rada s ním, že si ho napríklad držala za ruku, alebo len si bola pri ňom a nerozprávali ste vôbec nič. Je tak? Mala si rada tie chvíle? Jasné. A takto podobne, podľa mňa je to s Pánom Bohom. Že my niekedy chceme veľmi vyplniť ten čas a potom nemusíme prísť k tomu skutočnému stretnutiu. Tak to, čo mi napadá, a chceš teda rozvíjať svoj duchovný život, tak jedna z vecí je, že skús na chvíľočku každý deň zastaviť a len tak si uvedomať, že dobre, tak Pane Bože, tak teraz tu budem s tebou sedieť, že môžeš sa na mňa pozerať, môžeš si ty zatvoriť oči a predstavať si, ako sa on na teba pozerá, lebo on sa na teba pozerá s nekonečnou láskou a takto môžeš vstúpať do hlbšieho vzťahu s ním. Ďakujem. Skúsiš? Jasné. Dobre, pinky promise na to? Pinky promise. Yes. No. A zároveň, možno o tom nevedia mladí alebo ľudia, tak vy zároveň každý piatok robíte stredka mládežnícke a taktiež by sme chceli pozvať niektorých, nech tam chodia, lebo často tam rozoberáme nejaké témy, ktoré celkovo pomáhajú. A som sa aj tak všimla, že napríklad niektorí tam buď nechodia, alebo nemajú čas, alebo sa boja, ale chcem tu proste tak povedať, že je to super, keď tam chodíte alebo nájdete nový vzťah, nových kamarátov a často vám to dokáže poradiť. Takže ja by som tak chcela tak povedať, že nebojte sa a poďte tam, nájdete si nejaké nové kamarátstva. My vás tam radi privítame. Vďaka. Túto reklamu sme tam nemali dohodnutú, ale teším sa, že si ju povedala, takže áno, pozývame mladých, ktorí sú z námestov alebo veľmi blízkeho okolia, že môžu prísť na stredka každý piatok večer. Aký bol dôvod, alebo také rozhodnutie, že ste sa rozhodli byť kňazom alebo vstúpiť do seminára a to ma tak zaujíma? Napadajú mi 3 také veľké milníky. Prvý bol, keď som na jednej duchovnej obnove prežil na adorácii proste to, že Ježiš je reálny. Že som pozeral na ten kúsok bieleho chleba, tú Eucharistiu a som veľmi sa vtedy rozplakal, veľmi sa tak dotkol môjho srdca a nikdy v živote som nepocítil väčšiu lásku ako vtedy. To bolo skvelé, že som prežil, že to není len kúsok nejakej bielej hostie, len kúsok chleba, ale že to je živý Boh. Tak toto je taký prvý moment, to som zažil po prvom ročníku na strednej škole. Druhý moment je, keď som o pár týždňov na to pomáhal pri jednej akcii, ktorú sme robili, takú kresťanskú akciu, kde sme rozprávali nejaké svedectvá a tak ďalej. Zrovna bola v Námestove, to je tiež také zaujímavé, že bola v Námestove a teraz som teda kaplanom. A na tejto akcii som prežil takú vec, že sa to veľmi dotklo ľudí. Že celá tá akcia, tie svedectvá, prednášky, ktoré sme tam mali, tak sa dotkli tých ľudí a im zmenili život. A že ja som to mohol iba tak pozorovať a vtedy som ako ten chlapec, tínedžer, som povedal, že Bože, že ja už nikdy nechcem robiť nič iné, iba slúžiť Tebe na 100%. A že ja sa budem starať o Božie kráľovstvo a Ty sa budeš starať o mňa. No a počas potom strednej školy som vlastne viedol rôzne spoločenstva, stredka a podobne a som tak rástol v tej vízii. Ale stále som si myslel, že budem mať manželku, rodinu, deti. No ale som pokračoval teda nejak v tej vízii. Potom som išiel po strednej škole na 2 roky do pastoračného centra na Ústi, kde som sa venoval mládeži a sebe samému a takému nejakému rozvoju a pomáhal som tam pri rôznych duchovných obnovách, akciách a podobne. A tam som prežil takú veľkú vec, takú zlomovú. Bolo to inak v čase, keď to centrum vyhorelo, že to bolo v takých veľmi náročných a takých zvláštnych situáciách. Som prežil, že rozhodnúť sa pre kňazstvo, že to nie je niečo také, že sa mi prestanú páčiť napríklad dievčatá, alebo že prestanem túžiť po manželke, po rodine, po deťoch, ale že to je krok viery a že ja som pozvaný urobiť tento krok viery. Budem som tak niekde tak hĺbke, tak prežil, pocitil, že musím sa rozhodnúť vo viere. Mám slobodu, či chcem alebo nechcem, ale že je to rozhodnutie vo viere.
tak som raz z noci teda išiel do kaplnky a som si tam kľakol pred bohostánok a som povedal pánu Ježišovi, že Pane Ježišu, že ja som to nikdy nechcel, ale tak vnímam, že ma voláš, tak ja ti vo viere hovorím áno. Krásne, nečakala som toto. Úprimne. Smiali sa vám napríklad za to, keď ste sa nad tým rozhodli, že boli nejakí ľudia, ktorí boli úplne že proti tomu, že vás to tak zarmutilo? Určite bolo zo pár ľudí, ktorí sa mi aj z toho smiali, ale väčšina bola taká prekvapená, že to nečakali, že sa takto rozhodnem a väčšina bola taká, z toho som ja za sebou prekvapený, z takých aj niektorých blízkych a mých priateľov, že no konečne, že ja som už niekoľko mesiacov čakala, že kedy konečne sa rozhodneš a že keby ľudia to očakávali, ale mi to nikto nepovedal, tak také boli reakcie, no. Ale čo sa týka ešte vysmievania, tak čo si pamätám, tak počas strednej školy sa mi smiali moji spolužiaci, lebo ja som bol v takej triede takých laganov a boli sme čisto teda chalani na strednej škole a tak oni ma tam volali, že Ježiš a sa mi teda trocha smiali, ale zároveň som úplne vnímal, že ma majú radi a že sa tak akože vzájomne tak doťahujeme, podporujeme, ale tam to bolo také troška taký výsmech šťastí, ktorý som pociťoval, hej. Tak otázka, prečo vás volali Ježiš? No lebo som chodil skoro každý víkend na nejakú duchovnú obnovu a som im častokrát rozprával niečo také aj o viere, o spoločenstvách. Pamätám si, že som raz spravil takú jednu odvážnu vec. No, počúvam. A ja som si vybral, že budem recitovať na Hviezdoslavu Kubín hymnus na lásku zo Svätého písma. Mm-hmm. A keď som sa postavil pred triedu, tak som povedal teda nahlas pred všetkými tými chalanmi, že toto je zo Svätého písma a že teda mali by sme mať takú príslušnú úctu, takže nech sa všetci postavia. A oni sa normálne fakt všetci postavili. A pamätám si pani učiteľka, ktorá ma vtedy učila, to je jedna z tých, ktorú si veľmi teda vážim a ktorá mi veľmi tak aj pomohla a podporila ma počas strednej školy, tak ona vtedy tak moc nechodila do kostola, aspoň čo tak som vnímal. A ona úplne taká vyšokovaná z toho bola, že celá trieda sa postavila úplne bez slova a že či aj ona sa musí postaviť. A ja nie, nemusíte. A som teda odrecitoval celý hymnus na lásku a oni ticho počúvali a bola taká veľmi zaujímavá skúsenosť pre mňa a silná. A vtedy mi pani učiteľka povedala, že tak Andrej, o tebe budeme ešte asi počuť. A to sa ma tak vtedy dotklo, že som tak niečo také tiež zaujímavé prežil, že som videl, že mi niečom tak verí. Mm-hmm. Tak pozdravujem pani učiteľku, ak pozerá. Rozprávali sme sa teda o vysmievaní a ja si aspoň uvedomujem, že to je docela dosť veľká téma v školách. Napríklad to šikanovanie. Aký máte na to názor? Tak môj názor, že to absolútne nie je dobré a zároveň, že áno, je to veľmi silno prítomné v školách. Že máme mnoho zlých vzorov na internete, aj preto napríklad chcem byť na sociálnych sieťach, aby mladí mali nejaké pozitívne vzory. A tieto vzory negatívne, ktoré sú, tak častokrát prezentujú niečo, prezentujú ako zábavu, srandu a pritom to absolútne nie je sranda. Že aj situácie, ktoré ja som prežil v škole, ako som učiteľ, že mladí sa navzájom fackali, alebo sa bili, vyťahovali si trenky a neviem aké všetky veci. A oni to brali, že zábava, sranda a podobne, ale neuvedomovali si, že toho druhého to ponižuje a že v niečom toho rozprávajú aj o tom, ako sa pozerajú sami na seba a že oni pravdepodobne teda nevidia tú svoju hodnotu, že nie sú možno potvrdení od svojho ocina, maminy a podobne. Takže vidím to ako veľkú tému a častokrát až takú veľkú neznalosť toho, že mladí to považujú, že to je zabava, sranda, ale neuvedomujú si, ako veľmi môžu niektorým konkrétnym žiakom ubližovať. Uh-huh. Takže zažili ste teda na vlastnú kožu, dá sa povedať, šikanu? Tak ja osobne v škole som nebol šikanovaný, ale sídlisko, na ktorom som vyrastal, tak v roku 2009 sa mi zdá, bol vyhlásené aj za najkriminálnejšie sídlisko na Slovensku. Vôbec aj Petržalku sme predbehli, keď sa to prepočíta na počet obyvateľov. No tak v tom čase ja som tam vyrastal a tak to bolo také sídliskové, no, že tam sa mi stalo, že som dostal, alebo tak, že to bolo také náročné. Tam v niektorých situáciách, hej. Iha, to nečakala. Čo si myslíte, že by mohlo pomôcť tým, ktorí sú šikanovaní? Tak nech skúsia vyhľadať naozaj odbornú pomoc. Že nech idú za svojou pani učiteľkou triednou, za vedením školy
alebo nech vyhľadajú školskú psychologičku, alebo máme psychologičku v meste, že v každom meste podľa mňa už teraz sú psychológovia, nejaké centrá pre mladých a podobne, tak nech určite vyhľadajú takúto pomoc a nech tom hlavne neostávajú sami. Lebo mám pocit, že mladí sa častokrát boja a teda mladí pozbudzujem vás, nebojte sa ísť, lebo majú pocit to, že budú nejak žalovať, alebo že budú ešte viacej ponížení, alebo že sa to niekto dozvie, že to oni požalovali a podobne a že tak narastá v nich tá bolesť, smútok a tak ďalej, že to niekedy nekončí dobre, tak chcem naozaj tak všetkých mladých, ktorí prežívate akékoľvek šikanovanie, pozbudiť, nebojte sa ísť za vedením školy, za svojou pani šikotriednou, za psychologičkou, ktorí vám môžu pomôcť naozaj odborne a môžu vás pozbudiť, tom podporiť, môžu vám dodať novú silu a možno poradiť, že aké kroky podniknúť. Nie? Čo si o tom myslíš ty? Čo by im pomohlo? Čo by pomohlo vám mladým, ktorí sa cítia zle v školách alebo sú šikanovaní? Ja si úprimne asi myslím, že by nám tak pomohlo to, ako ste povedali, ten psychológ, že veľa ľudí sa napríklad bojí alebo nechce si uznať, že by proste potrebovalo tú odbornú pomoc a ja si úprimne myslím, že treba, lebo každý z nás potrebuje takú nejakú osobu, ktoré by sa vedelo zdôveriť. Či to je už najlepší kamarát, alebo učiteľ, alebo rodič, že proste vždycky sa to nejako dá porozprávať a keď už nemáte náhodou fakt nikoho, žiadnu osobu, existujú rôzne či už stránky, do ktorých sa môžete anonymne zdôveriť a myslím si, že tá aj anonymná pomoc dokáže pomôcť, lebo ja osobne som sa s týmto nestretla. Stretla som sa tak s tým, že som pomáhala napríklad niekomu, kto sa tak cítil alebo bol dokonca šikanovaný a snažila som mu pomôcť a fakt tomu človeku pomohlo sa vyrozprávať a spoločne sme potom našli to riešenie a to je teda, čo si myslím, že nikdy to nie je dobre si nechať v sebe a povedať si, že to prejde, nie, to neprejde, to, ak sa to teraz nevyriešiš, tak ťa to môže kľudne prenasledovať do konca života a môžete to trápiť, lebo to je veľká téma. Veľa ľudí si to napríklad mýli, že neuvedomujú si to, že sú šikanovaní, lebo povedia, že im to iba taký nejaký výsmech, že to je kamarátske, ale nie, že proste to je reálne niekedy už fakt zlé, že treba to riešiť. Je to za hranou. A to, čo aj ty si teraz povedal, tak mi to presne tak napadalo, že som sa v tom utvrdil, aké dôležité mať dobrých priateľov. A že aj ten priateľ, že ak ste priateľom niekoho, kto je šikanovaný alebo sa má zle, takže nesnaží sa iba vy samým pomôcť, že aby to nebolo, že rovesník rovesníkovi, ale kľudne ten priateľ môže pomôcť, že pôjdeme spolu za učiteľkou alebo za psychológom, že ja pôjdem s tebou, že neboj sa, že bude to dobré, že tak ho v tom podporiť, naozaj s dospelými ľuďmi to riešiť. Na záver si dáme teda niekoľko otázok, takých zabavnejších, aby sme si teda spríjemnili náladu. A poďme na to. Takže, prvá otázka, ktorá ma tak zaujíma, a myslím si, že aj viacerých ľudí, že mali ste niekedy v minulosti nejakú svoju prvú lásku? Mal som. Bolo to ešte v škôlke. Čože? Keď som chodil do predškolskej, tak sa mi jedna dievča veľmi páčilo. Stretli ste sa s ňou teraz nejako? Alebo nepamätáte si? Nestretol som sa. Naše cesty sa po škôlke rozišli a ona už tam v škôlke začala chodiť vtedy s veľkým druhákom na základnej škole, takže moje srdiečko zlomené. A potom sme išli na iné základné školy, takže už sme sa nestretli. Dobre, keď sme pri tej téme dievčatá, tak pobili ste sa niekedy kvôli dievčaťu? Áno, raz som sa pobil kvôli dievčaťu. Čože? Povedzte niečo viac o tom. No nič, pobil som sa kvôli dievčaťu. Ale aký bol ten dôvod? To už neviem, proste sme sa pobili chlapci, ale to bolo, neviem, som bol taký siedmak asi na základnej škole, alebo tak sme sa vtedy, viem, že sme sa pobili. Dúfam, že už nemáš ďalšie otázky o dievčatách. Asi nie. Aký máte názor na dnešnú generáciu, ako sa oblieka, tie štýly? Tak posledný štýl, ktorý tak mám pocit, že je, tak sú také široké nohavice, nejaké nosíte a tak. Baggy. Neviem, príde mi to fajn, není to také extravagantné, ako boli tie predošlé štýly.
je to také zaujímavé, také zasa niečo nové, veľké šnúrky, mám pocit, že teraz sú v móde nejaké topánky, také Adidasy nosíte, také s veľkými šnúrkami, takými nechlpatými. Kampusy? Áno, tak toto tak celkom fajn môže byť. Vedeli by ste si predstaviť, že by ste sa vy nejaký deň obliekli do nejakého streetwear outfitu, alebo nejaký by ste si dali taký dobrý, poriadny drip? Viem si to predstaviť, ale musel by som si to od niekoho požičať, lebo ja nemám také oblečenie. Ale to sa bude dať. Ale môžeme spraviť nejakú výzvu z Áno. tohto. Akú dáme výzvu? No, ja by som dala, že za 10 000 hliadnutí, keď toto video bude mať, tak pán Kaplan sa oblieče do nejakého takého streetwear outfitu, bez nejaký drip a pôjde do školy a bude v tom učiť ako učiteľ. OK. Takže za 10 000 hliadnutí na tomto podcaste, ktorý teraz nahrávame. Áno. OK, takže dobre. Príjmam výzvu za 10 000 hliadnutí na tomto podcaste. Na tejto časti teda sa raz jeden deň do školy oblečiem, tak ako sa mladí dnes obliekajú a bude mať moderný drip. Môžem to kľudne dať potom na storku ako fotku, že teda... Ako dôkaz. Dôkaz, že je splnené. OK, dobre. To som zvedavá, dobre, tak dúfam, že to dáme. 10 000 hliadnutí. Takže mladí posielajte všetkým svojim kamarátom, aby to malo 10 000. Áno, som zvedavá, no. Čo ste prežili zabavné so žiakmi? Tak je to fakt veľa vtipných momentov, ktoré mi napadajú. Ale napadá mi jeden konkrétny, ktorý som prežil s tebou. No, to počúvam. Tak ten môžem vyzdvihnúť. Keď sme boli na víkendovke, bolo to mimo školy, podotýkam, tak tam sme robili teda dosť crazy veci. A jedna z nich bola, že sme hrali Tortilla Challenge. Spomínam si. Pre tých, ktorí nevedia, čo je Tortilla Challenge, tak sme si teda napustili teda ústa plné vody a sme sa s tortilami kameň papier nožnice, kto prehral, dáva tomu druhému tortilo a ty si vyzvala mňa. Áno. A teda niekoľkokrát po zeme si vyhrala a si to fest užívala. Ja. Posledná otázka, ktorá ma zaujíma, je prečo tento podcast? Aby som bol bližšie ľuďom, aby som sa s nimi stretol a zároveň, aby mali nejaký taký hodnotný obsah, ktorý môžu počúvať. Príklad, pred 3 dňami sa za mnou zastavil jeden tvoj spolužiak, ktorý teda, mám pocit, že extra akože nechodí do kostola a podobne, ale mi prišiel povedať, že pán Kaplan, že som počúval v posilke váš podcast a bol riadne zaujímavý, takže vďaka. A ma to tak pozbudilo, že chalani a ľudia, ktorých by som tu možno vôbec nečakal, že to počúvajú, tak si to pustia napríklad v posilke. Hej. Mm-hmm. Tak aj preto, lebo mladí sú dnes hodiny na sociálnych sieťach, sú hodiny pri počúvaní rôznych podcastov, tak prečo nevyužiť tento priestor a aj takýmto spôsobom sa im prihovoriť. Mm-hmm. Super, ďakujem. A ja ďakujem, Ilča, ďakujem, že si prijala pozvanie do tohto podcastu. Myslím si, že ti to išlo skvele. Fakt som na teba veľmi hrdý. A ďakujem teda aj, že vy ste sledovali tento podcast. Dúfam, že vám to prinieslo veľa dobrého, veľa takého nového povzbudenia. Môžete ho ďalej zdieľať, komentovať, napíšte kľudne do komentárov, aké ďalšie otázky by ste chceli, aby tu zazneli, prípadne nejakí hostia ďalší by tu mohli byť. A určite si ho nezabudnite uložiť. Na záver sa môžeme spolu pomodliť. Tak Pane Ježiš, ďakujeme ti aj za tento čas. Ďakujeme ti, že sme sa mohli takto spolu rozprávať. Ďakujeme ti, že aj cez toto môžu byť povzbudení mnohí ďalší. Prosím, Pane Ježišu, ty nás prevádzaj, naplňaj svojim požehnaním, svojou radosťou, svojim pokojom, lebo ty si Boh a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná, chráni a vedie všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Bohu ďaká.